Čaute, ja som Mun a ja vás vítam u mojeho ďalšieho videa. Tentokrát je to video, kde si povieme niečo o snapshote 15v31a, ktorý je ako keby takým nasledujúcim updateom na 1.9 a následne na veľký update 2.0. Pretože vyšiel Windows 10, no tak Microsoft už rovno vydal túto tú na verziu, aby sme sa mohli pozrieť, že čo bude nové v 1.9, ale teraz sme tu na niekde na povrchu, ale tentokrát update není o normálnom svete, ale je práve že o Ende. Takže my sa pôjdeme pozrieť do Endu a uvidíme, čo je nové. Bolo pridané nové generovanie sveta End. Oteraz sú niektoré tieto tu na vežičky s tými takými bedrockovými kryštálmi oplotené k železným plotom. Drak do vás odteraz bude rúcať takéto tu na gule, tak ako Gast, a preto bude hra v Ende oveľa, ale oveľa ťažšia. Oteraz môžete v inventári pri napínaní luku uvidieť fázu nabíjania. Pri poušnoch hore vpravo vidíte, čo za elixíry ste použili. Oteraz sa drak bude staviať tu na tejto ploche a práve na tejto ploche ho budete musieť zabiť. Keď zabijete draka a získate z neho XPčka, no tak môžete tu nás skočiť a skončíte tým hru. Ale keď chcete respawnuť Ender Dragona, keď máte kreatív, jednoducho ho iba stačí zapnúť, zobrať si clay a postaviť ho takto v type creepera. A tada, máte spawnutého draka. Ale čo je na tomto update asi najlepšie je, že po zabití draka sa on tu nás zobrazí asi pár desiatok blokov od tejto tu základne Ender Gateway, alebo End Gateway, ktorý vás po portnutí Ender Perlou portne úplne niekde do nejakého End ďalšieho sveta alebo do ďalšej dimenzie. A teraz to ideme vyskúšať a už rovno sa dostávame aj ku tomu, že už idú hádzať Ender Perly aj v kreatíve, ale to už je vedľajšie, no takže hodíme tam Ender Perlu. Nikdy v kreatíve toho tu nerozbíjajte, lebo už sa tam nikdy nedostanete a tam také efekty to robí. Je to veľmi náročné na grafiku, ale to nevadí, takže pohneme sa Ender Perlou a máme tu na nový svet. A tento tu na nový End svet si ideme hneď predstaviť. Boli pridané nové stavby v Ende, ktoré môžete nájsť asi niekoľko stoviek blokov od základne, niekedy aj niekoľko desiatok, to už je na generácii sveta. Takže ako môžete vidieť, máme tu na tie také ako keby stromčeky, ktoré keď zničíte ho, tak padnú ako kaktus. A dostaneme z toho tieto tu na vecičky. Je to Horus Fruit, alebo niečo také. Dajú sa z toho urobiť dve veci. Dá sa to jesť, ktoré vás to portne niekde, hoci kde. V randome vás to hoci kde portne. Ďalšia vec, dajú sa vypaliť, alebo vypalení dostanete tento tuna pupt Horus Fruit, z ktorého si môžete urobiť bloky, také isté ako sú napríklad tam. A z týchto blokov už si normálne môžete urobiť buď slep, schody, alebo dokonca aj takýto purpurový pilier. V takýchto tu na endových vesničkách môžete vidieť aj nové bloky, ako je Endroot, Enderstone Bricks, alebo aj takéto tu na bannery. Pomocou tohto tu na Endroadu a Carpitu si môžete urobiť taký nádherný stolík. Boli pridaní noví mobovia, ktorí sa volajú Skullery. Sú tu aj vajíčka a keď proste takto tu na ich spamnete, no tak bude to vyzerať takto. Sú veľmi ťažkí na zabitie, ale to sme iba v kreatíve. Jakmile zabijem tohto tu na áno a už sa začínajú aj portovať, lebo keď majú malo srdiečko, no tak proste sa začnú portovať po svete, ale to nie je ešte všetko. Keď si zapnem survival, tak zažijete s tým veľmi veľa zabaví, pretože oni po vás začnú strieľať toto, čo vás vlastne, keď vás to zasiahne, no tak vás to dá, vám to dá lietanie a potom, jak milé to doprší, no tak môžete spadnúť a sa zabiť. V týchto vežičkách môžete nájsť veci ako ender chestky a normálne chestky, kde môžete nájsť diamantové ochrane pri kone a ironový chestplate. Môžete tu nájsť aj oveľa viac veci, ale teraz sa mi ich nechce hľadať, to už je na vás, čo si pohľadáte. V týchto vežách je tiež taký menší parkour, kde sa môžete dostať hore až na úplný vrchol tejto veže. V takýchto čestkách v týchto vežiach môžete nájsť bedroot seeds, ktoré keď zasadíte a keď vyrastú a keď zničíte túto tu na hlinu, no tak vám vypadne bedroot. Neviem, čo to znamená v preklade, asi nejaká repa alebo niečo také, neviem, ale z tejto tu na bedroot a
tanera si môžete urobiť polievku. Asi nejak takto. A keď ju vypijete, no tak vám to niečo neuberá, ale dodá vám to Hungry Bar. Je to niečo podobné ako normálna polievka, akurát v Ende. Určite každého z vás zaujíma, na čo je tento tu bar, že by je to na nové brnenie, ale nie. Update 1.9 pridal nové držanie blokov, takže môžem odteraz držať veci v dvoch rukách, ale ako? Takže jednu vec si dám tuna, to je jedno akú, a druhú vec si dám do druhej ruky, ako klasicky, a mám dve veci v jednom pohľade. Ale není to až také ľahké na obsluhu, ako napríklad je teraz tento tu na meč a luk, pretože keď bojujete, no tak ako vlastne s ním strieľať? Ja vám to hneď teraz poviem. Tu na takto v kontroloch si môžete nastaviť tu na Swap Items in Hand a normálne nastavenie je na F-ku, tak keď stačíte F-ko, no tak veci sa vám vymenia a môžete napríklad strieľať a potom ho hneď zabíjať. Je to vynikajúca vec na PvP, ale asi najlepšie využitie je tu pre minerov alebo takých, že čo proste iba hľadajú diamanty, a to je, že tu asi dám torč a vlastne krompáčom nemôžem používať práve tlačítko, takže pravým tlačítkom dávam torče a ľavým kopem. Takže môžete to použiť nejak takto. Je to vynikajúce využitie pre minerov, ale zase nie až tak dobre pre PvPčkárov, ale ujde sa to, takže Microsoft, ďakujeme. Nový update prinesol do Minecraftu aj to, že odteraz si túto tu na ruku môžem premeniť na druhú stranu. Taktiež boli pridané nové šípy. Tieto tu na šípy sa volajú potion šípy, takže vlastne tieto tu na šípy, keď do niekoho strelím, napríklad mám potion of harming, no tak, alebo harming, to neviem, takže harming je to, že vám to ubere veľmi veľa srdiečok, takže keď ten dotyčný šíp chcem streliť, musím si ho dať tu na a streliť ho. A ako vidíte, no tak mu to dalo ten harming, takže mu to ten dotyčný potion dalo. Teraz napríklad si zoberieme poison, čo je to, že vám to je ako keby jed alebo otrava, a keď to napríklad do tohto konia strelím, no tak ten ten vlastne jed má. A asi najšpeciálnejší šip, čo tu je tento tu na Spectral Arrow, čo sa asi najviac hodí do annihilationov, keď je niekto neviditeľný a potrebujete vidieť, kde je. Keď to do niekoho strelím, no tak vidíte, tu má taký obrys, vyzerá to super, vyzerá to ako nejaký upravený green screen video, ale napríklad, keď si zoberiem Invisible a hodím napríklad na túto tu na ovečku, alebo nie, lebo to zomre, keď hodím napríklad na tohoto tu na konia ten Invisible a keď do neho strelím ten šip, no tak vidím jeho obrys. Škoda, že iba na 10 sekúnd. Ale aj tak je to vynikajúca vec na Annihilation, pretože budete vidieť neviditeľného hráča proste, že kde je. Oteraz skeletóni majú luk v ruke a nemajú ho, tak to tu mám napnuté ako zombikovia. Oteraz deadbushe dropujú sticky. To je smola, že nie všetky. End je generovaný bližšie ku spawn pointu. A bola pridaná super dračia hlava, ktorú keď si nasadím na hlavu, no tak bude vyzerať asi nejak takto. Ale to je super, že keď chodím, no tak sa tá pusa aj tak otvára, proste je to super. A keď si ju položím na zem, no tak bude to vyzerať asi nejak takto. Má to ešte nejaké bugy, napríklad, že to ide do toho, ale je to iba snapshot, takže toto tu nás sú zatiaľ dračie hlavy, vyzerá to super. A bolo upravených veľmi veľa bugfixov, ktoré v 1.8 veľmi štvali hráčov. Takže dúfame, sa vám tento update z 1.9 páčil. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte ma aj naďalej a sa budem tešiť u ďalšieho videa. A pretože ste toho video dopozerali, no tak som si tu pre vás pripravil taký menší špeciál, aby som otestoval aj TNTčka v 1.9. Takže, ale dáme si podmienku, musíme dosiahnuť 500 lajkov. Áno, dáme to, áno, dáme tých 500 lajkov. Keď ste prihlásení, tak dajte ten like a teda my sa môžeme pustiť do toho. OK, no tak TNTčka v 1.9 fungujú, takže čau!